Most Lhovci je najdlhším mostom v našom kraji. Meria takmer 350 metrov a široký je 12 metrov. Lhovecký most je svojím spôsobom unikát. Vybudovaný bol začiatkom 60. rokov a v tomto období bol na Slovensku druhým mostom, pri ktorom bola použitá technológia letnej betonáže. Za správu a údržbu ciest a tým, s ktorým sme rekonštrukciu pripravovali, dnes môžem uviezť iba želanie, aby sa pripravený zámer rekonštrukcie a rozšírenia mosta zrealizoval podľa harmonogramu, aby sme sa koncom roka 2022 previezli po novom Lhoveckom moste.